Ahoj, ja som Mad Mike. Vítaj na mojom kanáli, kde to žije hudbou. Ak ťa zaujíma, čo počúvať, čo stojí za to, čo preskočiť, si na správnom mieste. Ak chceš byť pri tom, kde sa podáva hudba čerstvá a horúca, tak klikni a daj odber môjmu kanálu. Samozrejme, ak máš nejaké otázky, napíš ich dole do komentárov, budem sa ich snažiť zodpovedať. Toto je nová tohto týždňová dávka hudby na čerstvo. Ideme na to. Album Addicted to the Violence je tretím štúdiovým albumom Darona Malakiana a jeho Scars on Broadway. Daron Malakian skomponoval, produkoval a nahral väčšinu nástrojov sám. Album bol produkovaný cez značku Scars for Life, ktorú vlastní samotný Malakian. Na albume by som vyzdvihol hlavne energiu, atmosféru a výraznú melodiku, ktorú poznáme už z albumov System of a Down. Addicted to the Violence je hudba, ktorá sa nedá vypnúť. Znie ako výkrik, ale zároveň znamenie nádeje. Bush sú späť s 10. albumom I Beat Loneliness. Znie to sviežo, ale aj tvrdohlavo. Názov albumu vyjadruje vnútorný boj s izoláciou, ale aj pokorou. Nahrávanie prebiehalo v roku 2024, pričom album produkovalo duo Gavin Rossdale a Eric Ron, známy spoluprácou s Godsmack či Bad Omens. Gavin album označil za doteraz najosobitejšie. Otvorene rozpráva o vnútorných konfliktoch a jeho snaženiach. Textovo sa album venuje témam ako duševné zdravie, samota, liečenie a osobná transformácia. Album je príbehovým mostom medzi minulosťou kapely a súčasnou reflexiou. Circling from Above je 18. štúdiové album legendárnej kapely Styx. Každý track albumu je ako samostatný príbeh, no všetky sa spájajú v celkovú víziu albumu. Produkciu mal na starosti Will Evankovič, ktorý sa stal zároveň plnohodnotným členom kapely. Nová zostava Styx má až 7 členov, medzi nimi aj Terry Gowen na basu a všetci prispeli na album autorsky. Pre fanúšikov, ktorí vnímajú hudbu ako príbeh, je toto albumová skúsenosť, ktorú je potreba počuť od začiatku do konca až po posledný riff. Album Bajdora znie ako kyblik farieb. Mexické spevy, africké bubny, jazz, elektronika a to všetko v zmyselnej symbióze. Produkcia albumu sa odohrávalo často v teréne. Nahrávalo sa na festivaloch, stánoch aj v prírode. Damon Albarn na albume odmieta byť stredobodom. Chce byť jeden z mnohých. Kapela vystúpila na festivale Pohoda 2025 ako náhradník za Massive Attack, ktorý svoj koncert žiaľ museli zrušiť. Ich koncert bol príjemným prekvapením. Oceňujem toto album ako umelecké dielo, ktoré posúva hranice world music. Tak sa dobre započúvaj. Loves the Wars je najnovšie EP britskej kapely Dinosaur Pile Up. Produkčne to kapela zvládla sama. Matt Bigland si nahral väčšinu nástrojov sám. Taktiež napísal texty. Zvuk tohto EP sa mení. Niektoré skladby sú hlasné a úderné, iné tiché a introspektívne. V textoch Bigland otvorene spomína chorobu, ktorej bol v blízkosti smrti. Toto EP je dôkazom, že ju prežil. Táto nahrávka je akési hudobné odporúčanie. Aj keď si dolamaný, môže sa postaviť a ísť ďalej. Nine Inch Nails sú späť s prvým singlom As Alive As You Needed To Be z pripravovaného soundtracku k filmu Tron s podtitulom Ares. Ide o prvú oficiálnu skladbu Nine Inch Nails od roku 2021. Skladba predstavuje žáner kombinujúci industriálny rock a synthpop, obohatený temnými synťakami a pulzujúcim rytmom. Myslím, že skladba má silný potenciál zapadnúť do klasického playlistu koncertov Nine Inch Nails. V tejto skladbe živosť nie je len biologická, je to aj kybernetická revolúcia. Tento song je dôkazom toho, že Trent Reznor sa stále nebojí byť provokatívny a funguje to na plné pecky.
Waste Your Love je prvý single britskej kapely Leap, vydaný ako predikcia debutového albumu Entropy. Pieseň rozpráva príbeh o strate, samote a následnom uzdravení v objatí komunity fanúšikov. Jack tvrdí, že nikdy nečakal, že kapela bude mať takú emocionálnu spojitosť s publikom. Vo videoklipe sa odohráva 24-hodinová improvizovaná rocková terapia plná potu, slz a smiechu. Leap už potvrdili koncert v Prahe. 6. novembra 2025 ich uvidíme v Lucerna Music Bare ako súčasť európskeho turné Entropy. a.k.a. Twix prinášajú letnú hymnu Perfectly, ktorá je prvým pohľadom na deluxe edíciu albumu Asexual. Zvuk je energický, tanečne ladený pop s výrazným synťákom a pulzujúcim rytmom. Veľmi oceňujem na tejto skladbe rafinované prelínanie beatových trendov a pulzujúceho refrénu. Perfectly ukazuje, ako Twix redefinuje klubový pop. Vikingovia sú späť s hlasným refrénom We Rule the Waves. Je to vôbec prvá nová skladba po takmer 3 rokoch. Zvuk je epický, no zároveň melodický. Presne to, čo od Amon Amarth očakávame. Producentom albumu je na Grammy nominovaný Jacob Hansen, ktorý spolupracoval napríklad s kapelami Volbeat či Arch Enemy. Skladba je nabitá riffmi, chorálovým refrénom a neúnavným tempom. Podľa kapely je skladba podsta slobode, bratstvu a vôli dobiť nielen krajiny, ale aj svoje vlastné hranice. Vypočujte si túto skvelú metalovú nakladačku. Určite nebudete ľutovať. V rubrike Retro si dnes predstavíme jeden z najambicioznejších alternatívnych albumov 90. rokov. Tak poďme na to. Smashing Pumpkins vydali Zionist Dreams 27. júla 1993 pod labelom Virgin Records. Album bolo produkované Butchom Vigom a Billym Corganom, ktorí si vytýčili extrémne vysoký cieľ kvality zvuku. Billy Corgan a Butch Vig pracovali až 14-hodinové smeny, niekedy aj 7 dní v týždni. Album balancuje medzi tvrdým alternatívnym rockom, schoze a dream popom, čo mu dodalo unikátny zvukový podpis. Album mal veľkopý rozpočet nad rámec pôvodného plánu, až $250,000 amerických dolárov. A mix trval rekordných 36 dní. Billy Corgan mal niekoľko nervových zrútení, navštevoval terapeuta a texty sa stali verbálnymi vypoveniami o jeho psychickom stave. Albumu sa predalo viac ako 6 miliónov kopií. 4-krát sa stalo platinovým. Tieto čísla, myslím, hovoria o sile tohto albumu. Hudba je viac než len zvuk. Je to odraz doby, pocitu a myšlienok. Dnes sme si predstavili pár kúskov, ktoré to krásne dokazujú. Verím, že ti moje tipy pomohli zorientovať sa v tom, čo sa aktuálne deje na hudobnej scéne. Ktorý track alebo album ťa dnes najviac oslovil? Napíš mi to dole do komentárov, lebo ma tvoj názor naozaj zaujíma. Ak sa ti dnešná epizóda páčila, nezabudni dať like a zdieľaj s priateľmi. Uvidíme sa ďalší týždeň u ďalších typov hudby na čerstvo. Zatiaľ počúvaj muziku a bav sa. Tak ahoj.